Som rád, že ste v takom hodnom počte. A teraz sa to niečo skakuje. Dobre, už dlhé roky sa venujem entomológii. Už keď som pracoval na štátnej ochrane prírody a momentálne pracujem teda v Slovenskej akadémii vied na ústave zoológie. Moja prezentácia bude zameraná hlavne na koproktárnych hmyz. Klasicky to poznáte hobnivale alebo nejaký spôsob lajňáky, čiže ich význam v prírode možno niektoré nepoznáte, všímate si ich na tých vašich pasienkoch alebo aj keď idete prírodou, ale oni majú unikátny podiel na tom, ako ten celý ekosystém funguje. Čiže budem sa venovať hlavne ním. Toto je, asi tento dobytok poznáte, ten maďarský stetný rohatý dobytok a ukázal sa ako jeden z tých dobrých dobytkov, ktorí v tej voľnej prírode žijú iným spôsobom ako bežné kravy, čiže že majú takú divokejšiu tvár. Toto sú pasienky, ktoré sme skúmali asi v priebehu 3 rokov. My sme teraz niekde to na vyššie, tu sú Piešťany, čiže trošku hore. Čiže bolo to od, dá sa povedať, Štúrova, cez Podunajsko, Malé Karpaty až Záhorie. A z týchto vecí nám potom ešte celkom zaujímavé výsledky. Toto je devinská kobila, to asi každý pozná, tieto ste tam na tú lokalite boli, oblasť Vajčovho lomu. Ja by som v tej pasáne povedal tak, že je to obrovské územie, ktoré po nejakých manažmentoch, ktoré sa tam robili, čiže výrubby drevín, náledových kríkov a rôznych oblastí, kde máte nejakú nahromadenú stajinu. To, keď sa vykoná, následne tá sukcesia býva často ešte silnejšie. Čiže vy nejaký kmenok vyrežete a z toho jedného vám tam za 2 roky vyženú ďalších 5. Čiže tam tá práca je potom o tom, akým spôsobom tú nelesnú plochu udržať. Tam nám pomáhajú často tieto zvieratá, to sa napríklad kozy, ktoré vedia využiť tú potravnú pádu tých kríkov, čiže oni tie kríky dokážu veľmi dobre potlačiť. Keď sa to preženie a sú sústredené na jednej menšej ploche, tak tie kozy potom idú aj na vzácnejšie rastliny, napríklad na orchidej, alebo všetky rastliny pôvodité, ktoré kvitnú. A to ako hovorí Hugo, že vlastne motýle, ktoré sú na tie rastlinky viazané, môžu mať potom následný problém. A zároveň treba ešte zabezpečiť aj to, aby to košarovanie alebo šatrovanie, ktoré je počas zimného obdobia, nebolo priamo na tých lokalitách. Ak je na tej lokalite, ktoré napríklad ten koprofárnych hmyz, tie ohnivale alebo laňáky, nie sú aktívne a trus sa tam hromadí. To je potom problém, že tá pôda je pokrytá tou vrstvou trusu, príliš veľa živín na malej ploche a potom začínajú už sa uplatňovať také tie konkurenčnejšie druhy preč a tie nitrofilné, ktoré spracovajú tento trus, sa rozšírujú. Slaniská sú tiež z jedných biotopov, ktoré Bratislavské ochránske združenie v spolupráci s tým farmári sa tam pasie, zase tento stetný dobytok. Toto je Kameninské slanisko. Tam sú to tiež biotopy, ktoré vyžadujú tú disturbáciu. Aj tie slanomilné alebo halofilné druhy rastlín a živočíchov potrebujú, aby ten pôvodný povrch bol sem tam aj takto narušený. Tam do toho ešte vplyvá to, že tam dosť variuje hlavne na podzemnej vody. Lebo slaniska tiež vzniká tým, že tá voda je v určitom období pomerne vysoko, tam sa potom po ústupe vyluhujú rôzne minerálne soly a to vytvorí takú vrstvu alebo krustu takých slaných vôd na tom pôvodnom povrchu. Čiže tiež všetko treba s mierou. Toto je pri ostrove Kopáč pod elektrovodom, kde sa tiež pasú napríklad ovce. A vidíme aj cestu alebo vychodené chodničky, ktorými tie zvieratá behajú. Po pár rokov sa to ukázalo ako veľmi dobrý manažment, lebo tiež tam bola veľmi silná sukcesia drevín a tu vidíte smog, ktorý už ostal na takýchto malých plochách. Než sa tam začalo pásť, tak toho smogu bolo, dá sa povedať, že neúrekom a bol dominantný, dominantná tráva na tej ploche, to je tá, ktorá je spomínaná, že je tá degradačná, alebo to na tým nastupuje. Zvieratá to ťažko pasú a vytlačujú také tie vzácnejšie druhy rastlín. Toto sú Malé Karpaty, Kršlenica, zase špecifický typ biotopu presychavý, skalnatý, často sú to rôzne škápy alebo nejaké krasové územia. Čiže tu nie je vhodný samozrejme pasť nejaký ťažký dobytok, čiže tam kravy mali problém s pohybom. Ideálne sú ovce, ak je to zarastá, tak zase kozy. Tu napríklad z tej fauny z tých koprofágov alebo z toho hmyzu, ktorý sa je viazaný na ten trust,
Sú to tiež takí špecialisti, ktorí sú vyjadrení na to, že tam sú len určitú časť roku, lebo zase to potom presýcha, čiže na jar alebo potom až na jeseň sú aktívne. Toto je veľký lev, čiže samozrejme tam Veľkoležský ostrov sa z tých pomedzi všetkých tých hodnotených území sa pasie ukázal ako najlepší. Môžete sa dať otázku, že prečo? Pretože tam je veľké spektrum rôznych živočív, ktoré sa tam pasú. Máte aj tie veľké spásače, či to sú aj tieto maďarské tetrabudov, vodné vývoly a kone, teraz tam sú ešte nejaké somáre, a potom tam sú ešte ovce a kozy. Čiže je ideálne, ak máte pasienov, kde toto všetko môžete nejakým spôsobom prelínať. Potom spomeniem ďalej ešte, že mnoho tých ohneválov sú viazané na určité druhy tých pasúcich sa zvierat podľa veľkosti. Toto je ďalšia lokalita pri Štúrove, to je Modrý vrch, toto je Tatársky. Zase sú to plochy, ktoré sú na sprášiach. Čiže spráž je zase taký špecifický podklad, presýchavý, napúkaný, taká jednozem, ktorá má mocnosť niekoľko 10 cm až niekoľko metrov. Tento karpán je veľmi vzácny druh a vyskytuje sa na Slovensku asi pravdepodobne iba v týchto lokalitách. To máte potom ďalší a tam ďalšie vzadu. Vyžadujú pasenie, ale zase nie je príliš intenzívne, aby sa potom tie zvieratá nesústredili aj na ne a nevyžali úplne, ale pasú zase zmieru. Toto sú lokality, ktoré sú vo vojenskom priestore na Bežnisku, tam sa teraz vysedali sisle, čo vlastne Kevin Hápos Prospida sa robí. Tieto plochy boli ako kontrolné, čiže tu sa pasie hlavne lesná zber. Čiže tam sa nič nepasie, lebo to je vojenský priestor, zatiaľ teda plán bol taký, že sa niekedy možno nejaké divoké kone dostanú a bol by tam taká veľká divočina, ale slúži to ako porovnávanie, že ktoré druhy sú viazané na také tie pôvodné druhy lesných zvierat, ako jelene, dániele, diviaky a samičie. Toto sú viaté piesky na Podunajsku pri obci Marcelova. Tu sú ideálne ovce alebo kozy. Zase je to biotok, ktorý môže zásať rôznymi kríkmi, ale veľmi často presychá a tá pasta je potom limitovaná tým a takom stave vegetácie. Keď to vyschne, tie zvieratá nemáme ako udržať. Toto je Slanisko, Akomáň, zase na jednej lokalitke pasú ovce a na ďalších plochách je to hovedzí dobytok. Akomáň vyšiel asi najhoršie, pravdepodobne, teda to súvisí s tým, ako tam prebieha očarovanie a čím očarujú potom následne zvieratá. No, moje obľúbené sú somáre, čiže to je taký druh, ktorý chráni tie stáda. Je veľmi dobrý spásač toho, čo už posledné zvieratá nežerú. Čiže to sú rôzne staré trávy, sem tam aj kríky. Je pomerne veľký, čiže veľa druhov toho koprafátna by sú viazané na somáre. Čiže je veľmi dobrý, ak sa tento druh doplní nejakým ovocom. Toto je piesková dúna pri Komárne, Virt. Pomerne malý presyp pieskový. Ten pásenok má možno do nejakých 15 hektárov, pású tam kone. Na divocho je to veľmi taká jedna z najcenejších ploch, čo týka toho koprofátneho hmyzu. No to sú vodné vývoly zase na Lajovi. Boli veľmi nepríjemné. Keď som potom robili kontrolné odbery na týchto plotkách, oni ležali, keď bolo horúce počasie v tých jamách, kde bolo vlhko, voda príjemne, ignorovaná. Ale ako náhle som prekročil ten plot a som sa venoval tomu, čo som sa mal, zaraz veľký tupot, a už sa približovali. Ale vždy po prekročení tohoto malého drôtika, ktorý bol nápojený na batériu z elektrinou, takže sa zastavili a počkali. Ale už bolo tak nám, ale teraz som myslím, že už iné. Tento pár je už tam preč, bol príliš agresívny, párka ten popoduk aj prebehl. Toto je zase pasienok, tak asi najväčší na tej západnej strane mali Karpát medzi obcami Kuchyňa a Rohožník. Tam sa pasie všetko možné, čiže od koňov, krávy tam sú, zase tam divoko prebieha zver, či od muflonov, daňov až jelene zvery. A je to jedna z najsilnejších populácií sisla pasienkového, čiže toto bolo tiež taká veľmi dobrá porovnávacia plocha. Máme ich krajine živej na tento rok. No, výborne. A toto vám len poviem tak v stručnosti, čo si pod tými kopakami predstavujeme. Čiže tých bežných, modrých, to sú tzv. Tripokoprisy, tie sú pomerne bežné. Ale napríklad tento Copris vulgaris, on má taký nápadný roh,
to je samček a tu má také dva rohy na štíte a jeden na hlavu. Je veľký asi 3 cm. A je to presne druh, ktorý kedy býval na Slovensku pomerne bežný. Posledné roky sa vytratil, lebo sa vytratilo pasenie. A teraz sa mu začína celkom dobre dariť a na mnohých lokalitách sa rozšíruje. Dokonca v Čechách vyhynul a teraz sa nejakým spôsobom podarilo preniesť imága a dosadiť na tie plochy. Vyžaduje veľké zvieratá, čiže vyvíja sa v truse alebo spracúva trus koňov, somárov a hovädzieho dobytka. Čiže potrebuje veľké živočíchy na pas. Tento Geotrupes spinniger, tam je tiež, u nás sú 3 druhy, ten je taký najbežnejší, tiež má asi 3 cm, vyžaduje zase napríklad kone alebo kravy a je nápadný tým, že robí pomerne hlboké tunely. Potom ešte poviem bližšie. Tento Coprimophilus scrutator je menší, ten má asi 1,5 až 1,8 cm, bol na vyhnutie na Slovensku. Posledné roky na pasienkoch, ktoré nepoužívajú očarovanie alebo používajú očarovanie šetreničným spôsobom, jeho populácia obnovuje, čo sme veľmi radi a to je tiež taký indikačný druh, ktorého máte na pasienku, znamená, že to funguje v poriadku. Tento Sigurus porcus je malinký, on má nejakých možno 5-6 mm a čo je u neho zaujímavé, je veľmi vzácny a žije u tohoto Geotrupesa spinniger. Potom poviem, že kde žije. Jednoducho ten Geotrupes spinniger si tú kôpku trusu zoberie so sebou, robí si pod blízkosti toho miesta, kde ten trus je, hlboké komórky. On tu zapracováva do pôdy, niekedy ide až do metrovej hĺbky, čiže on tu pôdu prevyhrí. A tento Sigurus porcus je taký poloparazitický a on využíva to, že mu tam tie kôpky narobí v zemi a vyvíja sa v tých jeho kôpkach. Čiže on odoberá živiny larvám tohoto Geotrupesa, ale je normálne symbioticky naviazaný s týmto druhom. Čiže ak vám tento vyhnie alebo zmizne z toho pasienku, tento druh tam jednoducho nebude. Ak ich nájdete na pasienkoch, je to super. Toto sú ďalšie vzácne druhy, napríklad tento Vinopolurus mopsus, taký mediterálny druh, ktorý sa na Slovensku vyskytuje v tých najjužnejších lokalitách. Okolo Komárna je bežný, alebo napríklad na celej vrchovine na mnohých lokalitách, ale vyslovene len južný okraj Slovenska. Čiže na severe ho nenájdeme. Zase tento Euryptalcus sus, malinký, možno až 7 mm, zistí napríklad na Léli. A tieto dva druhy sú také, ktoré sa momentálne celkom dosť šíria aj oteplovaním, aj tým, ako sa ekologicky pasie. Na Slovensku týchto kopropárnych chrovákov je asi 90 druhov, čiže to nie len zo pár druhov, sú viazané na rôzne biotopy, niektoré sú čisto horské, niektoré sú na piesky viazané, niektoré na nejaké sprašie a potom je to rozdelené po tých dvoch zvier. Toto som hovoril, že čo vlastne tí hovňovále robia s tým trusom. Toto je klasická kôpka trusu, môžeme spraviť z nejakej kravy. A ako som ukazoval toho Tripocoprisa, ten napravo, čo je symbiotický, tak oni postupne hlbia pod tým trusom, to sú tzv. Tunelári, to ešte potom poviem bližšie, hlboké komórky. Do každej komórky potom má také rozšírené časti a v každej tejto rozšírenej časti nakladú vajíčko. To je takéto malinké, tam sa potom tá larva vyvíja až do imága. Oni dokážu spracovať tento trus, oni žijú v pároch, stačia niekedy 2 páry, že máte pod takýmto veľkým lajnom alebo koľko trusu, oni ho dokážu tej pôdy zapracovať. No a sú také 3 typy funkčné hovňoválov. Prvé sú tzv. Tuneláre. Čiže tuneláre sú tie, ktoré robia pod tým trusom hlboké tunely a ten trus zahrabávajú hlboko do pôdy. Je to od 10 cm až po 1 meter, rekord je nejakých 1,30 m. Závislosti od toho, aká tá pôda je. Niekedy máte kamenistú pôdu, nedokážu hlbšie, ale dávajú pomerne hlboko. Potom sú také druhy, ktoré nerobia nič, len sú priamo v tom truse. Čiže nerobia sa ani guličky, ani to nezahrávajú nejako hlboko. Sú len v blízkosti trusu, to sú rôzne Aplodiusy a takéto také menšie druhy, ktoré sa kúklia priamo v tom truse. Tretím typom sú tzv. Válači, tak je to hovný vál, ale nie je ich veľa. Najviac týchto tunárov takýchto je asi 80% druhov a zbytok sú tzv. Válači. Tí válači prenášajú ten druh na pomerne veľké vzdialenosti, niekedy to je len
meter, 2 a niekedy aj 20 metrov, čiže oni dokážu tú guličku vyslovene bávať ďaleko od toho trusu a následne potom zahrabu do pôdy. Toto je taký obrázok na tých stepných lokalitách, kde máte dominantný druh toho válača. Toto je chrobák Sisyphus schäferi, alebo teraz Lania skarbeusovitý. Je chránený, ale jeho početnosť pomerne je dobrá na tých xerotermoch, na takých výsušných lokalitách. Aj tu máme na tých bezkostých skaliciach. Toto je ten tripokopris, to je klasický Lania, ktorý je bežný aj v lesoch. Tie si to neváľajú, ako si mu títo video potom, tak oni väčšinou si ten trus odoberú a schovajú v blízkosti toho daného trusu. No, toto mi sa pôjde. Keď nie tak nás samostatne. Aha, nie. Toto je ten Lania skarbeusovitý, alebo Sisyphus schäferi. Tú guličku často vidíte, že oni ju takto nejakým spôsobom váľajú, je to párik, zase žijú v pároch. Veľkosť tohoto chrobačika je tak nejak 1,3 cm, čiže niečo cez centimeter, a tá gulička má tak niekde 2,5 cm. Ten spôsob váľania je taký, že jeden je väčšinou hore nohami a ten druhý ho istí. Majú na to prispôsobené tie končatiny, pretože oni keď to váľajú, tak si vidíte, že oni sa im to celkom dobre. Čiže oni sú, dá sa povedať, že majú veľkú silu v tých nohách. Odváľajú si tú guličku niekde inde, niekde tá gulička padá aj s nimi, byť oveľa ťažšia, nedokážu nejakým spôsobom spracovať a pochovajú do zemi. Nanesú vajíčka a idú pre ďalšie. Niekedy to je aj 30 takýchto guličiek, ktoré dokážu nejakým spôsobom od toho daného miesta, odkiaľ to berú, spracovávať. U nás na Slovensku týchto váľačov, takýchto, čo máte, je asi 5-6 druhov, ktoré sú také nápadné. Volá, kde bol u nás ešte aj Scarbeus vyubrazený. Scarbeus tyfon je ten takto veľký, ako máte Scarbeus osvetný, tak to je podobný, ale vyhnú. Teraz sa nachádza na asi 2 lokalitách v juhovýchodnom Maďarsku a potom aj na Balkáne nižšie. Možno raz príde, áno, majú obmedzenú doletovú vzdialenosť, čiže nedokážu až tak. Čas. V Národnom parku Doňana v Španielsku robili také výskumy, ako vplýva očervovanie na spracovávanie trusu koprotátnej hmyzu. Na tejto ľavej strane vidíte plochy, toto je trus, no niekoľká trusu po nejakom hovedzom dobytku. Napravo takisto, na ľavej strane neočarované alebo len ekologicky, na pravej klasický ivermectin, ktorý je pre tieto koprotágy toxický, zabíja ich larvy. Najaktívnejší je až 63 dní po podaní do zvieraťa. 63 dní pôsobí najviac. A zistený v tom truse je, alebo tých koprotágoch až po 147 dňoch. Čiže ak máte stádo a dáte im ivermectin neselektívne, napríklad na jar, dokážete ten pozemok, ten pacienok celkom od týchto druhov pustiť. Potom sa vám hromadí trus a tu vidíte, že keď tam nie je podávaný, dokážu rozsiahnuť do väčšej plochy. Následný obrázok bude ešte lepší. Toto máte zase neočarované, toto máte očarované ivermectinom. Tu vidíte, koľko vám z toho trusu ostáva. Možno 4%. 0,27 tón na hektár, to bude Španieli. A pri odčarovaním ivermectinom
až 2,24 tony ostáva na hektár nespracovaného trusu. To vám potom ostáva na pozemkoch. To je potom problém s tým pasením a s tými druhmi. Ešte rozdiel, či to je v lete, alebo to je v zime. Tá jeseň a zima, už keď je chladnejšie, tie popravady sú aktívne, vám toho trusu ostáva u týchto zle očarovaných pôh až na takéto kopy. Čiže to, keď si zrátate, že vám ostáva 4,71 tony na hektár, to sú obrovské množstva. Potom to často vidíte na tých pasienkoch, že keď takéto kopy ostávajú, je tam niečo zle s tým očarovaním. Čiže sú na to prípravy, ktoré sú napojené bližšie na rôznej inej báze, ktoré sú šetrnejšie. A sú na to nejakým spôsobom aj metodiky, ktoré tie zvieratá treba oddeliť, ktoré sú nejaké choré a nerobiť to na všetkých a naraz. Čiže sú na to metodiky, ktoré sú napojené asi v diskusii. Toto vyšlo z toho výskumu. Červené sú tie, ktoré majú vysokú indikačnú hodnotu a zelené sú také, že ak ich máte na pozemkoch, tak je to veľmi dobré. Čiže na tieto ostatné sú také, že bežné. Čiže aj tie druhy koprofágov rôzne citlivo reagujú na používanie nevhodného spôsobu očarovania. Toto hovorím je ten Kolecký ostrov, tam bola tá početnosť druhov 64 druhov a je veľký podiel tých kriticky ohrozených druhov. Potom sú tam niektoré tie horšie, napríklad Akomaň vidíte na pravej strane, čiže nemusím vidieť do toho drusu, ale viem, že bol používaný asi ivermectin. A vidíte, že z tej skupiny A žiadny, skupiny B málo a diverzita bola okolo 26 druhov, oveľa nižšie. Tu je ekonomická odpoveď tak bližšie. Aký význam majú tieto koprofágy pre nás, ako krajných ekológov, alebo nejakým spôsobom aj pastierov? Si predstavte, že oni ten trus zahrbávajú do pôdy. Vám robia službu. Čiže vás zbavujú materiálov, ktoré môžu byť toxický pre rôzne druhy, môžu šíriť rôzne ochorenia a zároveň napríklad sa tam množia pichlavky, napríklad pichlavky stajňové, ktoré sú veľmi nepríjemné pre dobytok a ich potom pichajú. Zároveň tú pôdu prezdušňujú, čo je dobré. Boli pokusy na pasienkoch, ktoré mali dobrý pôde týchto koprofágových druhov, keď vám pôdu prevrtajú vyslovene hlboko do pôdy a začne pršať, vám tam nehrozí nejaké povodne. Tá voda uniká do tých pôrov, pomaly do pôdy a sa vsakuje. Ďalšie, čo je dobré, vám tú pôdu vyslovene, že vyhnoja, ku koreňom rastlín, tráv a tak ďalej sa dostane množstvo trusu, ktoré následne ako by si vyhnojujú. Do rôznych hlbok, že to je pestré a rastliny oveľa lepšie rastú. Zároveň aj parazity, ktoré tam máte, to môžu byť motolice, pásonice a tak ďalej, ak tam nejaké na pozemku sú, oni ich zapracujú do pôdy a tam už tá bakteriálna činnosť, ktorá je, jednoducho tie parazity tam budú, nemajú šancu prežívať. Keď sú na povrchu, ktorí sú zdrojom rôznych ochorení. Samozrejme, je to výhodné aj pre rôzne druhy, ktoré sa tým hmyzom živia. Sú to vtáky, jašterice, rôzne cicavce, ktoré sa tým hmyzom živia. Napríklad tu bol taký ikonický, že by sa tým koprofágom hmyzom má také biotopy veľmi rád. A potom je, čo je dobré ešte pre týchto koprofágov, že oni teda týchto pasienkové zvery, oni takto narúšajú tú pôdu. To je potom